Osady sú odrezané od sveta, prístupové cesty k ním sú zavreté páskou a pod dohľadom polície i armády. Bude kontrolované aj širšie okolie osad, teda nielen spevnené prístupové cesty. Vojaci sú vždy vystrojení a vyzbrojení, flexibilne prispôsobení pre konkrétny druh operácie. Niektorým v Krompachoch pre obmedzenie pohybu už dochádza trpezlivosť. Pred svojimi domami však bola väčšina bez rúšok a v skupinách. Odrezaní obyvatelia z obce Bystrany aj Žehra majú výhrady aj k dovozu potravín. Tvrdia, že sú pre nich drahé. Príde s takú tašku 15 korún. Čo sme bohaté? Rožky, mlieko, maslo a také veci som donesol. V Bystranoch sa dnes ráno preto radšej spoľahli na pomoc tunajšieho obchodníka. V Žehre sa rodiny, ktoré sú mimo izolácie, snažili doručiť svojim to, čo majú radi a potrebujú. Boli to potraviny, ale aj tovar z drogérie. Som donesol deťom najesť, potrebujú rožky. Jogurty, to sú moje vnúčata. Do uzavretých lokalít popoludní dorazili kamióny s potravinami aj personálom v ochranných odevoch, ktorí pomáhali pri ich distribúcii. Pre zabezpečenie zásobovania potravinami poskytujeme platformu a špecialistov na civilno-vojenskú spoluprácu, ktorou chceme nastaviť funkčný objednávkový systém. Celý deň bolo príjemné počasie, aj napriek tomu sa v osadách zabíjačky či stretnutia pri grille nekonali. Ten ich názor na to šírenie toho koronavírusu je už trošku zodpovednejší. Vzhľadom na to, čo sa v poslednom období by stalo a vzhľadom na to, že aj ten prvý nakazený už má nejaké vážnejšie komplikácie, tak to berú aj oni vážne. V Žehre museli dnes riešiť aj havarijný stav čistiarne odpadových vôd. Udržbár nemohol do infikovanej zóny. Zvládnuť to musí chlap z osady, ktorý sa už na túto prácu zaučal. Marie Balážová-Melníková a Diana Murdziková, RTVS.